V sobotu 12. mája od 7. do 17. hodiny bude v našom meste Žiarsky mestský polmaratón a slovenský inline pohár. Ich trasa pôjde po ulici SNP, ako aj po miestnych komunikáciách, so štartom a cieľom pred základnou školou na ulici MR Štefánika. Z tohto dôvodu budú preto úplne uzatvorené ulici MR Štefánika, Sladkovičova, Chrásteka, Janského, Dukelských hrdinov, Andreja Kmeťa, Hviezdoslavová, Svetokrižské námestie, Jelenického a Tajovského. Uzávierka týchto ulic bude vyznačená dočasným dopravným značením. Organizátor prosí majiteľov motorových vozidiel, aby tento stav akceptovali a vo vlastnom záujme si pre prípad potreby svoje vozidla odparkovali mimo uzavretých zón. Zastávky mestskej hromadnej a prímestskej autobusovej dopravy nebudú v čase uzávierky na týchto uliciach obsluhované a ich obslužnosť bude zabezpečovaná zastávkami na centrálnej autobusovej stanici na ulici SNP. Presné časy uzávierky ulic a ďalšie informácie nájdete na tvžiar.tv. Nemocnica Svet zdravia Žiar nad Hronom potrebuje doplniť svoje zásoby krvi a hľadá preto nových darcov. Všetkých, ktorí by pacientom chceli venovať túto najvzácnejšiu tekutinu, privíta každý útorok na hematologicko-transfuziologickom oddelení. V máji sa tiež nemocnica chystá zorganizovať mimoriadny odber krvi, a to 4. mája. Darcovia môžu prísť na oddelenie v čase od 6. do 9. hodiny. V rovnakom čase môžu darovať krv na oddelení aj každý pracovný útorok počas celého roku. Darcom môže byť každý zdravý človek vo veku od 18 do 60 rokov, ktorý má viac ako 50 kg. Počas jedného odberu darca venuje 450 ml krvi.